Prichádza niečo veľké. Vojne sa nevyhneme. Čakajú ťa sily mocnejšie ako vôľa bohov, synak. Priprav sa, Perzeus. Pozri, Peter. Všetci vieme, že minulý rok si spravil niečo úžasné, ale úprimne už si na to ani nespomínam. Chystáme sa vydať na more oblúd. Naozaj si na to trúfaš? Poďme zvládnuť nemožné. Čo? Tak toto je tvoj frajer, ha? Nepovedala som frajer. Nepovedala som to. Ja ti verím.